Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Delenie vzdelenosti. Ogrovia majú rukojemníka. Na jeho oslobodenie potrebuješ zničiť mínové polia. Ciele: ogrovia musia zomrieť, rukojemník musí prežiť. Využiť delenie na výpočet vzdialenosti ku minovým poliam, potom pomocou metódy SEI povedz vypočítanú vzdialenosť delostrelectvu, ktoré tie miny zničí. Na riadku 5 si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Na riadku 6 pomocou metódy vzdialenosť ku zistíme vzdialenosť k tomu nepriateľovi a uložíme to do tejto premennej. A teraz máme povedať tú prvú vzdialenosť nepriateľovi, ale vydelenú tromi. Tým by sme mali zničiť tieto míny. Takže povedz vzdialenosť. Tú vzdialenosť máme uloženú v tejto premennej. A tú vzdialenosť máme vydeliť tromi. Na riadku 11 máme tu vzdialenosť vydeliť číslom 1,5, čím budeme potom ničiť tieto míny. Pri desatinných číslach sa používa bodka, nie čiarka. A znak delenia je toto lomitko. Potom povieme tri motivačné veci. Na počudovanie to potrebuje niekto, pravdepodobne len my, nevidím žiadnych kamarátov, že by sme mali. No a teraz Seek Level 2, zaútočíme na tých nepriateľov. Znova si nepriateľa nájdeme, pretože po zabití prvého by sme už nemali na koho útočiť, by nám to písalo chybu. To musíme hľadať toho najbližšieho nepriateľa opakovane. A zaútočíme na neho. A pre istotu dáme ešte aj tú podmienku. Ak existuje nepriateľ, zaútoč na neho. Odoslať. What a team. Novesty. Ashanubza. What a team. Novesty. Novesty. Rukojemník oslobodený. V tejto lekcii sme sa venovali metóde, ktorá nám pomôže nájsť vzdialenosť k nepriateľovi, a využili sme ju na streľbu z diela.